večer v sobotu, keď som nemal robotu. Poď štvrťové, bubnu tento. Tak. No nahlas spievaj. No počkaj, dajme ešte raz. Kominár, kedy si sa umýval, včera večer v sobotu, keď som nemal robotu. Super. Dobre, tak ideme, poď. Hlava. Kominár, kedy si sa umýval. Tak. Včera večer v sobotu, keď som nemal robotu. Super. Dobre, tak teraz ako notičku. Vydržkaj. To boli Gabiky, to je správne. Ale pozri sa, táto nota sa nám schovala do medzierky. Kto tam je? Kto tam býva? Tá mačka. Mačka, kocúr, Antoš, tak šup. Antoš. Myslím, že to je on. Urob tam Antoška. Kocúr Antoš. Tak. Dobre, nevadí. To mám zakružkovať. Môžeš, áno. A ideme na Gabiku, že? A teraz? Emilko. Výborne. Ja si tu tie farby vymieňam. No, však vymieňaj, Emil. No a teraz čo? Gabika. Výborne. Dobre. Gabika. Tak, a teraz? Výborne. Počkaj. Tam. Dobre, a teraz skočila? Áno, na Gabiku. Krásne. A to je tiež štvrťová Gabika. Hej, žabka. Gabika. Dobre, a pozor, notička sa nám. Tak. Vymenila, skočila nám dole na Emilka. A zasa hore na Gabiku. To bude nota G1. Ináč ona sa bude volať potom, že G1. Emilko, to bude E1, táto nota. Dobre, to ti začnem hovoriť, aby si počula. No a počkaj. Tak, stále je to Emilko. Správne. Super.